host s žokejom Petrom Hodáňom, oranžový dres a čierna čiapka, štartové číslo 3, hashtag Jape, Adana Božánková v jeho sedle, bielý dres, oranžový kruh a modrá čiapka, štartové číslo 4, Štuke. Lukáš Matúsky v jeho sedle, žlto-čierny polený dres, žltá čiapka, no a štartové číslo 5, San Siro. A Jan odložil v jeho sedle červeno-modré lomené pruhy, modro-červená čiapka. To je 5 koní, ktorých uvidíme v dostihoch číslo 4 na 3000 metrov. Štart dostihov je v oblúku pred cieľovou rovinkou a kone uvidíme v cieľovej rovinke celkové 3 krát, kým pretnú cieľovú pásku. Je posledných pár minút do štartu dostihov číslo 4. Kone sú už na mieste štartu. Ešte raz si povedzme, favoritom by mal byť podľa typu dostihového programu s Peťkou San Siro, jedným z veľkých favoritov aj so štvorkou Štuke. A spolufavoritom by mal patriť aj domáci Archeus pod Štefanom Budovičom. Najmenej zaťaženým koňom zostaví hashtag J 58,5 kg, najviac poniesie San Siro 68. V týchto chvíľach dostihová komisia dala pokyn rozhodcovi pri štarte, aby odštartoval dostih číslo 4. A bolo odštartované. Cena pre Linger SRO Ivanka pri Dunaji a cena ani Agrotechnik SRO Jaslovské Bohunice odštartovaná v týchto chvíľach s peticou koní. Tempo je prispôsobené dĺžke dostihov, to je 3000 metrov. Ešte rozopakujem, kone trikrát uvidíme v cieľovej rovinke, absolvujú 2,5 okruhu. A vedie domáci Archeus v modrom drese pod žokejom Štefanom Budovičom. Ten ako prvý vovedie peticu koní do cieľovej rovinky. Za ním cvála Ryšiak Štuke na druhom mieste na bariére v žlto-čiernom pod Lukášom Matuským, ale zvonku sa posúva na druhé miesto hashtag Jape pod Danou Božánkovou. Takže Štuka hashtag Jape na miestach 2-3 na štvrtom mieste v týchto chvíľach San Siro v červeno-modrom. Pod Janom Odložilom a posledná White Ghost s Petrom Hodáňom v oranžovom drese Lokotransu Slovakia vedie od štartu odložku. Štefanom Budovičom vedený domáci Archeus na druhom mieste, Ryšiak Štuke, mnohonásobný italianský prekážkový víťaz. Tretí je hashtag Jape, to je najmenej skúsený člen tejto zostavy, len 4 rovinové, 1 prekážkový štart. Štvrtý je rakúsky odchovanec San Siro, no a na piatom mieste Ryška White Ghost, už 11-ročná zástupkyňa Lokotransu Slovakia pod Petrom Hodáňom. Koni majú za sebou zhruba polovicu 3000 metrovej dištancie alebo 3000 metrovej vzdialenosti, ktorú v týchto dostihoch absolvujú a o štartu sa menia veci len kozmeticky. Vedie Archeus na druhom mieste, stále Štuke tretí, hashtag Jape, štvrtý San Siro a piatá White Ghost. Jediná kobylka v poli, tá už mierne stráca. Pod Petrom Hodáňom nie je to však nič dramatické na posledného konia v poli, ktorým je San Siro. Sú to zhruba 4 dĺžky, ale už sa výdatnejšie od dažďa. Takže druhýkrát, ale stále len skúšobne v cieľovej rovinke. Archeus vedie pole 5 koní. Zvonku na druhom mieste hashtag Jape na bariére Lukášom Matuský, vedený Ryšiak Štuke. Štvrtý San Siro, typ dostihového programu a favorit dostihov. A piatá White Ghost, tá už eliminovala stratu, ktorú mala na pole a je naplno v hre. Do cieľa zhruba 1100 metrov. Všetky kone majú stále plné šance. Archeus na prvom mieste, Štuke druhý a San Siro sa už posúva na tretie miesto. Tempo sa zvyšuje najmä zásluhou Lukáša Matuského v sedle Ryšiaka Štukeho, ale Archeus sa vonkajškom opäť posúva dopredu a už je o pol dĺžky prvý. Trojica koní Archeus, Štuke a San Siro sa odpútala do stávajúcej dvojice hashtag Jape a White Ghost. Zdá sa, že v týchto fázach nestíhajú do cieľa, je 800 metrov a vedie Archeus pred Štukem a San Sirom. Favorizované kone budú bojovať o víťazstvo. Táto trojica už má náskok 7-8 dĺžok na dvojicu prenasledovateľov.
Veď Archeus pod Štefanom Budovičom, ale teraz začína tlačiť dopredu Štukeho Lukáš Matúsky v žltom drese a už je na úrovni vedúceho Archea. Archeus Štuke mierne stráca San Siro a uvidíme, či ešte sa mu podarí prehovoriť do boja o víťazstvo. Štuke a Archeus zvonku. Ryšiak Štuke pod Lukášom Matúským. Zdá sa, že získava plnohodnotnú prevahu a zvíťazí. Bude to jasné. V týchto chvíľach je jasné, že vyhrá Ryšiak Štuke pre KK Meta s Lukášom Matúským. Na druhom mieste domáci Archeus. V modrom deste so Štefanom Budovičom. Tretí je San Siro. Na štvrtom mieste White Ghost. No a zo stratou posledný piatý hashtag Jape s Danou Božánkovou. Videli sme najdlhšie dostie dnešného programu, najdlhšie rovinové dostie podotýkam dnešného programu, cenu Predinger SRO a cena Agnia Agrotechnik. Zvíťazil mnohonásobný grupový prekážkový víťaz Štuke pod Lukášom Matúským, zástupca v Čechách registrovanej stane KK Metal a zvedenec Radka Holčáka. Ďakujem za pozornosť.